Boli hlavne dve operácie brušnej dutiny. Po 10 rokoch hrania vodného pola zrazu budem musieť zmeniť svoj život. Prečo sa štítna chrúbka volá štítna chrúbka v preklade? Ak nemáš šťastie, dostaneš sa o rok. Išiel som študovať optometriu. 4 roky na medicíne sú investícia. Do toho, aby si 5. a 6. ročník mal prehľad. Čo predmet na medicíne, to iný jazyk. Ja som si na zuby ani nepodával prihlášku, pretože by som sa nevedel učiť tak veľa vecí, ktoré v živote nevyužiješ. Ja nie som schopný väčšinou deň alebo 2 dní pred skúškou len otvoriť knihu. Ale v Európe sa rozhodujeme veľmi mladí. Keď to nepochopíš, tak sa to nenaučíš, tak ti to vyprchá z hlavy. Úplne rando sme si začali písať. Ja sa odmením aj každý večer poučený. A nerad som komunikoval s ľuďmi. Na medicíne som skončil, ale že úplnou náhodou. Milí poslucháči, momentálne počúvate 6. epizódu podcastu Večný študent. Som veľmi rád, že môjim úplne prvým premiérovým hosťom je starý známy kamarát a takisto mladý, ambiciózny, zapálený študent 5. ročníka, bývalý vodnopolista, tréner, manžel čerstvej doktorky s neobyčajným príbehom Martin Nedeľka. Čau, ahoj, vítaj Maťo. Som rád, že sme sa konečne spojili. Ahoj Roli, pozdravujem poslucháčov. Ako stíhaš toľko úväzkov? Dúfam, že som na nič nezabudol. Vieš čo, stíham. Človek sa naučí stíhať všetky svoje aktivity, ale trvá to istú dobu. Takže stíham to, respektíve naučil som sa to stíhať. Dobre. Naschvál som spomenul, že neobyčajný príbeh, keďže niekedy sa stane, že to nie je úplne ten bežný štandard, ktorý sa od nás očakáva. A sám si mi povedal, keď som ťa pozval do podcastu, že presne spĺňaš parametre večného študenta. Pamätáš sa na to? Pamätám. Tak som zvedavý na tvoj príbeh, je určite zaujímavý a myslím si, že je sa na čo tešiť. Aby ťa tak trošičku viac poznali poslucháči, moja úplne prvá blesková zahrievacia otázka je, ak by si sa mal opísať len takými 3 jednoduchými slovami, ktoré by to boli? Čo ťa najviac charakterizuje bez väčšieho rozmýšľania, keď dáš slajku hneď? Mladý, ambiciózny človek. Super. Mohol si povedať aj intergalaktický, fenomenálny na nič hodník. Toto mi bliklo v hlave ako prvé. Trošku som sa spotil, keď si sa ma to pýtal, ale toto bude asi ono. Mladý, ambiciózny, no to sedí na teba. Skús opísať, prosím ťa, svoj životný príbeh, cestu. Čo ťa viedlo k medicíne? Bol to tvoj detský sen? Alebo kedy sa zrodila tá myšlienka? Vieš čo, nakoľko sme v podcaste Večný študent, tak asi to nebolo nič prvoplánové, ale keby som to mal v skrátke zhrnúť, tak detský sen to určite nebol. Môj detský sen bol byť pilotom alebo byť vojakom. Byť vojakom nie naši zatrhli, nakoľko tatino je vojak. Takže tam to zatrhli a pilota som zvažoval ešte keď som bol na strednej škole, ale nejak som nemal nejakú hlbšiu túžbu, to bol iba nejaký sen byť vo vlaku, ale nejak som to ďalej nenaháňal. Na medicíne som skončil, ale že úplnou náhodou, alebo náhody neexistujú podľa mňa, každý máme nejakú predurčenú cestu podľa toho, aká sme osobnosť. A ja som vlastne v skratke chodil na športové gymnázium do Košíc, aj keď som zo Žiliny, lebo som hrával vodné polo a v Košicech bol vtedy dobrý klub, dobrá škola. Športový gympel není nejaká extrémne ťažká škola, povedzme si na rovinu. Zároveň to není úplná zašívarňa. Ja som mal ráno tréningy, potom po obede školu a po škole som bežal na jazykovku, kde sme sa spoznali Roli a potom ďalší tréning. Takže môj život bol taký kolobeh, ktorý stočil viac menej iba okolo športu a zo školy iba to, čo ma bavilo. To boli proste jazyky. Vysokou školou som nerozmýšľal až do maturitného ročníka, kedy už som nehral vodné polo kvôli viacerým udalostiam, ale dominovali hlavne dve operácie brušnej dutiny. Tie ma poznačili aj fyzicky, trochu aj psychicky a už som zistil, že po 10 rokoch hrania vodného pola zrazu budem musieť zmeniť svoj život a budem musieť ísť na nejakú vysokú školu. Tak, ale nevedel som na jakú, absolútne nič. Do maturitného ročníka som ja neriešil vôbec školu, absolútne okrem jazykov. Ale tak vždy ma bavili nejaké tie prírodné vedy,
biológia, fyzika, chémia až tak nie. Tak som si povedal, že vyskúšam niečo z toho oboru. Tak samozrejme, že buch medicína, ale to bolo iba, aby bolo. Buch veterína, buch nejaká optometria, ani som nevedel, že čo to je, ale zrazu som sa ocitol v situácii, kedy musím robiť niečo iné okrem športu. Povedal som si, že tie prírodné vedy budú moja cesta. Dostal som sa aj na veterínu, aj na optometriu, na medicínu nie, lebo to som sa ani na to nepripravoval. Išiel som študovať optometriu na ČVUT do Kladna, fakulta biomedicínskeho inžinierstva. A tam som rok blúdil, nerozumel som tomu, čo študujem, moc ma to nebavilo, skôr sme chodili iba na pivo. Skúšky som prvý semester dával, ale nejak mi to nedávalo hlbší zmysel. Tam práve na jednej hodine anatómie, ktorú sme mali s pánom doktorom Radkom Matlachom, jeden veľmi známy český patológ, ten ma veľmi inšpiroval. On vedel veľmi dobre, bol to taký veľmi vzdelaný človek. Ešte v živote som vtedy nestretol tak vzdelaného človeka, ktorý vedel také veľké detaily. Mali sme s tým anatómiu a on nám vysvetloval, prečo sa štítna chrúbka volá štítna chrúbka v preklade. Boli štítu, ktorí mali nejakí bojovníci. Veľmi vzdelaný človek a to vo mne tak znietilo taký plamienok. Tak to bol taká prvá pohnutka a samozrejme spoznal som svoju ženu, teda vtedy iba kamarátku Sáru, ktorá študovala medicínu v Martine, tak som si dal emócie dohromady. Zistil som, že moja cesta asi bude smerovať tou medicínou, že sa tomu asi budem chcieť venovať. Preto nejak tak vznietil. Som sa rozhodol, že odídem z Čiech a vrátim sa na Slovensko. Tak som vrátil som sa na Slovensko, som sa pripravoval na príjmačky, do toho som začal pracovať ako tréner a to mi zostalo ďalšie 3 roky. Na medicínu ma zobrali, všade kam som sa hlásil. To bol Martin, Košice a Bratislava, ale do Bratislavy som ani nešiel potom vlastne do Bratislavy nezobral, preto som ani nešiel potom na príjmačky, čo tam nechcelo. V Čechách si nedával potom už ďalej prihlášky? Nie, nechcel som. Nie, chcel som ísť do Martina. A tam som zostal a teraz som v 5. ročníku. Takže to je v skratke. Dobre, dlhá vyčerpávajúca odpoveď. Takže som sa to skratovať. Ale to je dobré. A kde bol ten bod zlomu, kde si povedal, že budem raz doktor? Kde si začal o tom úplne prvýkrát premýšľať? Si pamätáš, alebo... Ono to bolo, na tej biomedicíne sme mali anatómiu a fyziológiu spojenú v jednom predmete. My sme tam mali rôzne predmety. Mali sme matematiku, mali sme fyziku, mali sme optiku, ale mali sme aj anatómiu a fyziológiu. Bol to jeden spojený predmet. Ja si pamätám, keď som vtedy otvoril prvýkrát čiháka a som otvoril tú hrubú knihu a si hovorím, že wow, ja som proste nevedel prestať. Mal som taký ten hlad po vedomostiach prirodzený, že ma to zaujíma. Otvoril som tú knihu a nevedel som proste prestať čítať. Ja som vedel, že na to, aby som urobil skúšku, mi stačí pozrieť si pár vied z každej kapitoly a vedieť absolútny základ, ale mne to proste nedalo a nejak ma naplňali tie vedomosti o ľudskom tele. V kombinácii s tým, ako to ten doktor podával na tých prednáškach, ten jeho prednes, ten bol tak krásny, že ma to zaujalo a že ma to veľmi motivovalo. Tá kombinácia, že tam som až prvýkrát prišiel na to, že čo by som chcel robiť. Dovtedy to bolo iba, že idem sa hýbať nejakým smerom, len aby som sa hýbal. Generálne som išiel tým smerom, ale tam som narazil na to, že OK, toto je to, čo chcem robiť. Toto ma zaujíma, cítim potom hlad, ako keď to bolo v bazéne, alebo pri športe, že cítiš ten hlad, že chceš byť lepší, chceš byť rýchlejší, silnejší, chceš vyhrávať. To som pocítil ten hlad intelektuálne na týchto hodinách pána doktora Matlacha. Tiež som to mal tak podobne, ja keď som si robil trénerský kurz, fitness tréner v Bratislave. Nám prednášal jeden chlapík, Juraj Laco sa volal, on nám vlastne prednášal o biochemii a mňa to vtedy nadchlo a si hovorím, že toto chcem vedieť a v tom sa chcem viac pohybovať a chcem vedieť, ako funguje trávenie, ako funguje vlastne všetky tie zložky, makronutrienty. A potom som prišiel v 2. ročníku na biochemiu a som plakal a som sa modlil, že kedy už dám tú skúšku, pretože to bol horor a peklo. Teraz sa pozerám, či tu mám nejakú knižku z biochemie, takú obrovskú máme celá nás pamäť. Jasné. Aká bola reakcia tvojich rodičov a tvojho okolia, keď si im povedal, že chceš byť lekár alebo chceš byť doktor? Pamätáš si, čo ti ako prvé prebehlo hlavou, ak si podával prihlášku? Vieš čo, u mňa to bolo jasné. Ja to mám, zo športu mám
zo športu mám veľmi dobrý mechanizmus, takú mašinériu disciplíny, čiže keď si dám nejaký cieľ, tak nemám problém rozbehnúť celú mašinériu, sadnúť si na nej, urobiť všetko potrebné preto, aby to tak bolo. Ak si vyberiem správny cieľ. V mojej hlave proste bolo, ja sa tam idem dostať a idem sa učiť. Takže vôbec nejaké pochybnosti alebo niečo tam nebolo. To v žiadnom prípade, ale to bolo skôr také, že ja som mal jasno, ja som už videl tú cestu, zdláždená, vedel som, že to proste dám, aj keď potom prišli samozrejme aj pochybnosti, ale také malé, ako prichádzajú na každého človeka pred skúškou, to poznáme všetci študenti, aj keď sa drví od rána do večera, ale s rodičmi to bolo trošku ťažšie, no. Opíš to zhruba, jak to bolo teda. Ešte normálne sme si doma sadli za stôl, ja, tatino, mamina a snažil som sa im to vysvetliť. Snažil som sa im vysvetliť celú tú moju situáciu, že celý život som robil šport a videl som sa v tom športe a zrazu nastala životná situácia, kedy sa toho stalo naozaj veľa. A oni to so mnou všetko zažili, aj tie operácie, aj tie stavy potom a zmenu celého života, tak som sa im snažil vysvetliť, že jedna veľká konfúzia v mojom živote, veľká zmena, veľká križovatka a ja som sa vydal nejakým smerom, ale nebolo to to, čo ma naplňalo, čo som chcel robiť, po čom som túžil. Že není to hlavné, čo chcem robiť, že ma to nenaplňa a že medicína je práve že to, čo ma naplňa, že to je to, čo chcem robiť, že som na to prišiel a že som si istý, že to dokončím. Oni mali skôr ten názor, že mal by som dokončiť najprv túto školu, mať niečo v rukách, nejaký titul a potom robiť tú medicínu. Čo spätne, keď sa na to pozerám, tak dáva to zmysel, ale zase bolo by mi to predplatné, keď už by som vyštudoval medicínu. Takže, ale nakoniec to pochopili, nechcel to ani nejaký veľký boj, pochopili to, povedali, že dobre, budú podporovať a podporovali. Išlo to ďalej, no. Tak super. Vlastne súhlasili s tebou takto. Čo by si odkázal ľuďom, ktorí sa nedostali hneď na školu, ale až o rok, 2, 3 a stále sa snažia úspieť? Čo by mali zmeniť alebo čo by mali robiť? Pretože určite nás budú takýto počúvať, tak skús povedať nejaký svoj tip. Prečo si sa tam nedostal? Odpoveď si na tú otázku, prečo si sa na to nedostal. Málo si sa učil? Ak si sa málo učil, chceš sa veľa učiť, pretože na medicíne sa budeš učiť veľmi veľa. Prvé 4 roky sa budeš učiť veľmi veľa. Druhá otázka, rozumieš tomu, čo sa učíš? Alebo sa učíš iba memoruješ a tomu nerozumieš? To sú také dve veci, s ktorými sa stretávam, o ktoré som zažil aj ja. Ak je toto jedna z tých príčin, tak to treba zmeniť, treba sa nad tým zamyslieť. A za ďalšie, ak sa už učíš 3. rok a stále si sa nedostal a strašne to chceš, neviem, naozaj neviem. Analyzuj, zisti, prečo si sa nedostal. Musíš vedieť, prečo si sa nedostal. Zisti a naprav to. Lebo som nemal šťastie napríklad. Veľa ľudí ti povie. Šťastie nie. Šťastie to je... Ak nemáš šťastie, dostaneš sa o rok. Podľa mňa šťastie není nejaký taký veľký faktor proste. Jak si nastavený, že niečo ideš urobiť a robíš preto maximum a nedostaneš, lebo si nemal šťastie, pretože v ten rok tam naozaj boli ľudia. Ak nemáš šťastie, tak si počiarol 5., 10., 20., ja neviem, hej? Ale nie si tým počiarol. Treba mať reálnu sebareflexiu. Jasné, áno, súhlasím, presne tak. Ak nemáš šťastie, si dostaneš sa o rok. Presne, to sú správne slova. Ostatné seba vyhovor. Presne. A čo by si urobil inak, ak by si sem šiel znovu? Čo by si poradil ešte nádejným medikom? V akom slova zmysle poradiť medikom? Ak by si sem šiel znovu, alebo ak by si mal niekoho pripraviť znovu na medicínu, alebo ho doučiť, alebo mu nejak dať tipy, tak čo by si ty urobil inak, alebo ako by si ho ty nasmeroval, aby sa dostal na tú školu? Čiže ty si sa nejak učil, mal si nejaké modelovky, mal si nejakú prípravu a zopakoval by si rovnaké kroky, alebo by si zmenil niečo a urobil by si niečo? Jednoznačne. Nezopakoval by som nič inak. Absolútne to vyšlo. Aplikujem to na medicínu aj teraz. Samozrejme, teraz sme v klinike, takže teraz už toľko nešprtáme. Ale jednoznačne pochop problematiku. Za prvé treba pochopiť problematiku, čo sa učíš. To je prvoradé. Potom memoruj a keď chápeš a memoruješ, za tretie treba to opakovať. Toto sú 3 základné veci, ako to funguje aspoň u mňa.
Ja to pochopím, keď to nepochopíš, tak sa to nenaučíš, tak ti to vyprchá z hlavy, hej. Ak to pochopíš, potom zmemoruješ a potom to musíš zopakovať, hej. Inak to nejde. Naozaj neexistuje to, priatelia medici, že si niečo prečítaš raz a budeš si to pamätať. Takých nás je veľmi málo. Ja sa medzi nich neradím a opakovanie je matka múdrosti, treba tomu pochopiť. Ak tomu pochopíš, tak budeš vedieť, čo máš memorovať. A potom to zopakuješ. To je cyklus veci. A všetko to chce čas. Verím tomu, že nejaký potenciálny medic si z toho niečo vezme a... Ešte jedna veľmi dobrá úvaha, ale investuješ svoj čas. Veľmi veľa času presedíš na riti, veľmi veľa času nepôjdeš s kamarátmi, veľmi veľa toho zanedbáš v odzovkách v iných sférach života, ale je to investícia. Prvé 4 roky na medicíne sú investícia. Sú investícia do toho, aby si 5. a 6. ročník mal prehľad. Aby bol z teba dobrý doktor. To neznamená, že nemusíš byť úplne odmietať každé pivo, každú dovolenku, byť iba za knihami. To v žiadnom prípade to, tak si chudák, bohužiaľ, a budeš stratený, ak nenájdeš balans v živote, ale je to investícia. Investuješ porciu svojho času. Je to investícia, nie je to nič viac. Je to investícia. Ak ju dáš, tak sa ti vráti. Ak sa ti podarí investovať menej a prejsť, tak sa ti to zúročí. Budeš mať menej. To neexistuje, že sa naučíš menej a potom vieš viacej. Že z toho extrému, že to odflakneš. Tak nie. Flákať nie. Je dôležité sa naučiť flákať a robiť dobre alebo umerne, že oddychovať. Flákať a oddychovať je rozdiel. A to je veľký rozdiel. Poznám ľudí, ktorí to flákajú, je to poznať, je to vidieť. Zamyslite sa, či chcete byť taký doktor, ktorý to odflákol. Nie, že si oddychol, lebo potrebujem si oddychnúť, ale ktorý to odflákol. Pretože už potom sa to pretaví v tej praxi. Keď to odflákneš. Dobre, kam si všade dával prihlášky? Bolo to len Slovensko, už si spomínal. A myslíš si, že sa niekde dá dostať jednoduchšie? Alebo nejak vôbec to nerozdeľuješ? Všade je to proste tvrdá riť a ideš, učíš sa, až sa ti z hlavy pári. Aspoň ja som to tak vnímal, ja som to vnímal, aj čísla to potvrdzujú, že dostať sa do Martina je štatisticky najťažšie. Zo všetkých medicín na Slovensku, v Čechách som to nepozeral, aké sú tam štatistiky, ale vedel som, že v Čechách študovať nechcem. Chcel som dostať na Slovensku kvôli Sáre, hlavne aj kvôli Sáre a Martin mal veľmi dobrú povesť. Neviem, či ako to vnímaš ty, Rony. Vnímaš to nejak tak? Slovenské fakulty? Slovenské a české fakulty, oni sú veľmi podobné, ale na druhej strane, keď si vezmeš, tak strašne veľa Slovákov ide do Čiech, ale už veľmi málo Čechov ide na Slovensko študovať. Už potom, ak prídu na slovenské univerzity, tak väčšinou zahraniční študenti. Aj vy máte v tom Martine veľmi veľa Nórov, nie? Veľmi veľa zahraničných. Vo všeobecnosti Severania, ale myslím, že v prváku sme mali dokonca aj Japonca. No dokonca. Ten rozumel. Ale Japonec letel, lebo chudák ten nevedel latinku a do toho ešte skloňovať a do toho na neho vybachli s latinčinou, čiže chudák ten nemal šancu. Ja som vnímal Martin, že chcem byť na Slovensku jednoznačne a vnímal Martin, že to je veľmi dobrá medicína. Vnímal som, že je tam najťažšie sa dostať, to bol taká veľmi veľká motivácia a zároveň tam študovala Sára. A ja som vedel, že chcem byť so Sárou a chcem byť v Martine. Že chcem byť na tej univerzite, kde sa dá na Slovensku najťažšie dostať. Vnímal som to ako z tých troch najkvalitnejšie, neviem, či vtedy už bola SOZEU. Vnímal som to najkvalitnejšie, inde som si podával iba ako záložný plán. To bolo Košice a myslím, že aj Bratislava. Do Košice ma išiel. Si sa dostal? Dostal dokonca. Dostal som sa. Takže v Martine vnímam tie príjmačky komplexnejšie a ťažšie ako na iných fakultách, lebo v Bratislave myslím, že tam bola, a v Košiciach tam boli testové otázky. Aj viem, že do Brna boli testové otázky. Áno, tam sú testovnice, v Košiciach. Veľa týchto fakult má testové otázky, tie testovnice, ale do Martina človek nevie, čo tam bude mať. Má okruhy a keď chodí na doučovania, tak má zhruba prehľad, na čo sa zhruba budú pýtať, ale nie je to, že by sa nabípil niečo. Človek musí komplexne pochopiť každú tému, to mi príde múdrejšie. Keď človek komplexne pochopí nejakú tému a potom rieši na tých príjmačkách ten problém, nie je to proste, že A, B, C, D a naučím sa proste 1500 otázok. Jasné.
A ako premýšľaš nad tým teraz, keď si v piatáku, v 5. ročníku? Dal by si znovu prihlášku na medicínu, ak by si náhodou vypadol, alebo by si to musel nejak predčasne ukončiť z nejakých dôvodov? Vieš čo, keby ma vyhodia, čo si naozaj neviem predstaviť, že by ma vyhodili, tak určite si nepodám znova prihlášku, lebo je to 5 rokov života. A ja popri medicíne som ešte 3 roky trénoval volejbal a ešte teraz, vieme, teraz ma daňový úrad bude stíhať, alebo niekto dávam lekcie plávania, takže úplne v pohode si viem predstaviť rozbehnúť nejakú firmu, nešpecificky na toto. Takže popri medicíne stále som robil niečo iné. 5 rokov je veľa. Čiže mne by sa nechcelo odznova sa v tom piplať. Jedna veľká konfúzia v mojom živote, veľká zmena, veľká križovatka a ja som sa vydal nejakým smerom, ale keďže už som taký kúsok od praxe a už vidíme, ako to tam funguje, takže už by som sa nevrátil naspäť. Už nie. Ako vnímaš status večný študent? Ak ťa niekto nazve večný študent, alebo to je ten chlapec, kto študuje už ďalšiu školu. Mal si s tým niekedy problém? Vieš čo, nie je navon ako spolka nejaký problém, ale možno taký vnútorný konflikt. Predsa každý človek, ktorý študuje už druhú školu, tak mu v hlave musí ísť, že kokšo, keby som dokončil túto školu, kde som mohol byť a urobil som to správne rozhodnutie. Takže to každému, aj mne určite išlo hlavou, aspoň z počiatku, teraz už vôbec, ale z počiatku išlo. Tak človek sa cíti tak trošku aj nepríjemne, než sa stotožní s tým, že urobil správne rozhodnutie. Samozrejme sú ľudia, ktorí vyštudujú jednu školu, majú titul, idú druhú školu, majú titul a padá to na užitok, pretože tie školy na seba nadväzujú, ľudia majú tú kapacitu, baví ich to a majú asi vnútornú túžbu ďalej rozvíjať svoje vzdelanie. Takže určite to nevnímam ako urážku v tomto prípade, aspoň keď to vzťahnem na seba. No tak. Jasné. Moje často hovorí tak, že aspoň keď budeš mať nejaké vysokoškolské stredka, takže budeš môcť mať viac tých stretnutí z každej školy. To je takisto jeden z pohľadov. Ale jasne, rozumiem, no akože nie každý to chápe, ale na druhej strane, keď stratíš nejaký rok, tak to ešte nie je nič hrozné, myslím si. A je to, povedal by som, že svojím spôsobom dosť bežné a už sa to stáva takým štandardom, že ľudia nie sú hneď plne rozhodnutí v 19 alebo 18 rokoch sa rozhodnúť hneď správne, keďže my sme takéto rozhodnutia nikdy nerobili, ktoré má ti rozhodnúť o kariére, no a nie sme na to zvyknutí. Súhlasím, je to presne ako hovoríš a mne pomáhala jedna veta, alebo už neviem, kto to povedal, kde som to počul, ale každopádne jedného dňa budem mať 30 rokov, jedného dňa budem mať 40 rokov. Je to ako ten čas medzi tým vyplním, tak to už je len na mne. Ten čas ubehne tak či tak. Čiže ak niečo naozaj chcem, tak to proste musím urobiť. Ak je to ďalšia škola, tak je to proste škola. Ak mi to umožňujú okolnosti, tak môžem. Zase sú ľudia, ktorí študujú školu tak ako ja tú prvú, pretože nevedia, tak sa potom rozhodnú, nájdu sa a majú možnosť tak ísť. Presne, jak si povedal, v Európe sa rozhodujeme veľmi mladí. Za to naši zahraniční študenti sú vo všeobecnosti starší. Tí severania sú vo všeobecnosti starší. Dosť z nich má aj deti, takže oni už sa rozhodujú trošku neskôr. U nás v Európe viem, že to rozhodovanie oproti západnému svetu je trošku skôr. Aký máš názor na taký ten doterajší silabus, napríklad, že zubári sa učia rovnaké predmety, takisto ako na všeobecnom? Myslíš si, že je to správne, alebo je to zbytočné? Ako to máte vyrozdelený na tých slovenských školách? No, Sarim Braško študuje zubárinu a musím povedať, že aj keď sa občas doberáme so zubkami, že to nie sú reálni doktori a na ich obhajobu musím povedať, že aspoň u nás v Martine majú všetky predmety, čo máme my. Už ten rozsah je iný samozrejme, ale to nič nemení na tom, že aj si mi dáš aj za pravdu, že proste čo predmet na medicíne to iný jazyk. To je, keby sa učíš iný jazyk. To je veľmi ťažké prepnúť z predmetu do predmetu, ak to je nové. Majú to ťažké, majú to veľmi ťažké. A či to všetko potrebujú? Spomína sa v dnešnej dobe, že ľudia majú mať prehľad. Sú to predsa doktori a mali by mať prehľad. Z môjho pohľadu, trošku pragmatického študenta, ktorý už
odžil niečo mimo medicíny, aj trošku starší, tak už mám ten pohľad, že kde je tá hranica, kde človek musí mať prehľad. Že zubári by mali mať niektoré predmety, ktoré máme my. Neviem, súdne lekárstvo, potrebuje to zubár, iné predmety sú im veľmi prospešné. Anatómiu, fyziológiu by mali zvládať, tie bazálne predmety, ale že by mali vedieť pad fys a pad anát celého tela, všetky nádory, že Ja si tiež myslím. Z môjho pohľadu určite nie je úplne zbytočné pre ich prax. Vidíme to aj v dnešnej medicíne, ktorá sa veľmi špecializuje, že aj pre nás všeobecákov, aspoň ja to tak vnímam, že niektoré predmety sú naozaj, nechcem povedať, že zbytočné, ale už na ten prehľad by stačil iný obsah, iná forma tých predmetov. A to už je na diskusiu s jednotlivým predmetom, ale určite si nemyslím, že by potrebovali toľko, čo majú, a zároveň klobúk dole, že majú motiváciu sa to učiť. Ja som si na zuby nepodával prednášku, prihlášku práve kvôli tomu, pretože by som sa nevedel učiť tak veľa vecí, ktoré v živote nevyužiješ. Jasné. A čo ťa najviac tak nadchlo na tej medicíne? Taký takzvaný moment, presne toto sa chcem učiť, toto chcem vedieť, toto chcem robiť. Je niečo, čo naozaj nejak miluješ na tej medicíne? Alebo na tej škole, štúdiu? Čo najviac? Vieš čo, je to môj moment je tá túžba, ktorá ostala od tej biomedicíny, proste ten hlad po vedomostiach. Proste to je niečo, čo mám proste v sebe, že ja chcem vedieť. Ja sa nič neučím, pretože ja musím, pretože ja chcem. Takže môj moment je, že ja to chcem vedieť a ja to chcem vedieť aplikovať, chcem to vedieť použiť a robí mi radosť, keď idem použiť nejakú vedomosť v praxi. Čo teraz v piataku je úplne úžasné. Teraz to bolo, človek napísal test, ale tam neprišla nejaká satisfakcia, nič. Keby som to mal porovnať s nejakým, so športom napríklad, tak je to radosť z toho, že skočíš do bazéna a zaplávaš nejaký čas, na ktorý si trénoval. Mňa to teší, tá vnútorná túžba vedieť to. Nič externé tam není, žiadne také, že chcem pomáhať ľuďom a liečiť ľudí, to není primárne. Primárne je to moja satisfakcia. To je taká najčastejšia odpoveď od ľudí, keď sa ich opýta, že prečo chcú ísť na medicínu, tak ti každý druhý povie, že chcem pomáhať ľuďom a chcem byť užitočný. Dobre, teraz sa dajme trošku na takú zlyhaciu tému. Ako vnímaš zlyhanie, prehry? Máš nejaký návod pre ďalších ľudí, ako sa s tým vyrovnať? Čo ti najviac tak pomáha? Alebo s čím máš najlepšie skúsenosti, ak si prehral, ak si zlyhal? Predsa si športovec a určite si aj nejakú prehru kasoval. Samozrejme, tak prehra je súčasť života. Čo mi napadlo v mysli športovca, že ja nikdy neprehrávam. To je hneď prvá vec, ktorú ti asi každý športovec bude kričať svojim egom. Hej? Čiže to je taká moja mentalita, že ja nejdem prehrať nikdy. Aj keď samozrejme občas sa zadarí, že človek prehrá. Ale dôležité je uvedomiť si, že ak človek do toho dá 100% a urobil maximum, tak vtedy bohužiaľ aj vtedy sa stane, že nevyjde. Človek sa zle vyspí, nesadnú mu nejaké otázky. Ak dá človek do toho všetko, čisté svedomie, že dá do toho všetko, tak a vtedy sa prehrá, tak vtedy to nevadí. Ide sa ďalej, proste treba sa pozviechať a ísť ďalej a hlavne sa neľutovať. Sebalútosť je tá najhoršia vec. Občas doniesť to ja, ale vtedy sa musím spamätať, že nie, toto nie je cesta, proste ideme ďalej. Asi každý do toho sklzňa, ja som do toho častokrát sklzol, ale na druhej strane mne jeden známy hovoril, že pokiaľ do toho dáš naozaj maximum a si na 100% pripravený, že ty si povieš, že áno, si na 100% pripravený, tak už ten výsledok ty nevieš ovplyvniť. To už je v ich rukách, toho skúšajúceho. A druhá vec je to, že ak do toho dáš fakt maximum, tak aby si potom o 20-30 rokov na smrteľnej posteli nikdy neľutoval, že ešte som do toho mohol dať viac. A tým som sa riadil dosť ako popri skúškach, že fakt do toho musíš dať maximum a potom, aby si nepovedal, keď by ťa náhodou vyhodili, že Ježišmaria, mohol som do toho ešte viac dať. Treba to hrotiť, že extrémne, že človek by nemal spať, alebo treba, je to ťažké, že dať naozaj 100%, ale nedávať, že 110 do niektorého, lebo nedá sa podávať 110% výkon non-stop, to sa nedá, človek proste musí mať tú správnu dávku plynu.
A to je, myslím, to, čo všetci s tým zápasíme. Každý musíme mať nejaký taký reality check. Ja mám Sáru, ktorá vždycky povie Maťo, že stačí, aspoň v učení v škole. Sára zatiahne ručnú brzdu a ideme na pivo, ideme von, ideme na hory. Ja som deň pred anatómiou, pred skúškou z anatómie bol na zelenom plese. Aha, no vidíš, aspoň si sa trošku vyvetral a keby si náhodou nemal o čom rozprávať, tak by si povedal nejaké zážitky zo zeleného Hovorím plesa. na každej to je prvá vec, čo poviem na každej skúške asi nepísať. No, však áno, my sme tiež mali skúšajúcich, napríklad na biochemii som mal skúšajúceho, ktorý chcel vedieť moje meno, pôvod mena, odkiaľ som a tak. A je to super proste, keď sa zakecaš s takým skúšajúcim, no a proste už lepšiu náladu robíš na tej skúške. A čo je taký ten hnací motor, pomocou ktorého sa nakopneš a ideš? Napríklad po neúspešnej skúške určite si zažil. Je to Sara? Je to tvoja terajšia už manželka? Alebo si to ty nájdeš v sebe? Ja som vždy všetky skúšky urobil. Tak, jo, sorry. Tak to je blbá otázka na teba. Na prvej škole som neurobil matematiku, ale to bolo preto, lebo som pil veľa piva a málo počítal príklady. To sa priznám naozaj. Ale nie len preto, lebo ty kokšo, to poviem storku, akože aj som sa učil tú matematiku, ale to bola, myslím, aj neviem, jak sa volá tá skúška, ale dostali sme takú veľkú to bola A3 preložená, na jednej strane boli zadania a na druhej strane boli hodnoty. No, lenže ja v časovom strese si pozriem jedno zadanie a hodnoty z iného príkladu. A prídem a proste počítam 4 a 4 a nejde mi to. A proste po pol hodine mi došlo, že ja proste mám zlé hodnoty. A pozriem na hodinky a mám 15 minút. Takže vlastne to si pamätám, že vtedy som naozaj zlyhal, že jednak som sa to ani tak neučil a za druhé úplne som domotal to, čo som mal robiť a za tretie už keď mi zostávalo 15 minút, tak namiesto toho, aby som niečo zachránil, tak mňa objal pot a dostal som úplnú paralýzu a nič. Po skúške volám mame, čau mami, som bol v obchode, kupoval som si banány v čokoláde a pivo na večer, ešte s bandou, čo sme vedeli, že sme to nedali, že ideme sa zabaviť. Volám mame a hovorím, že mami, že ja som to neurobil. Mama, že jasne, srandu si robíš, že doteraz všetko si dávaš. Mami, že vážne, že som to úplne že stalo sa. Hej, vtedy sa stalo, ale to bolo jeden jediný krát, čo som neurobil skúšku a to bolo mojou chybou dvojitou. Ale odvtedy sa mi to nestalo, odtedy každú skúšku som dal. Poďme trošku do nemocnice. Aký bol tvoj prvý kontakt s pacientom? Máš nejaký trapas alebo zážitok zo školy s pacientom? Skúsa s nami podeliť so mnou a s poslucháčmi. Prvý kontakt s pacientom to bola asi nejaká propedeutika. Áno. Alebo ja neviem, keď si mal ako prvýkrát ísť za tým pacientom, ale si ho vyšetriť, či si nebol trošku v strese z toho a či... Lebo ja sa pamätám, že keď som šiel za pacientom, tak ja som musel ešte česky na ňo rozprávať, on mi po slovensky nerozumel a proste išiel som vyšetriť, ja som mal ešte prasknutý fonendoskop z jednej strany a hovorím tej učiteľke, že ja som nič nepočul. A ten spolužiak mi hovorí, no tak musíš si otočiť druhou stranou, tou takou menšou stranou, vieš. Som počúval potom toho pacienta a bolo to dosť komické. No. My sme sa striedali niekoľko skupiniek na tom jednom pacientovi alebo na niekoľkých pacientoch a my sme boli možno už posledná skupinka a nechceš ho moc zdržať, vieš, a ešte ja som si tam otáčal ten fonendoskop a ešte som šahal na neho tak a on už bol úplne nervózny z toho, takže len to, že či si nemal niečo podobné aj ty. Ja keď idem, tak som celkom konfidentný, samozrejme, že pri vyšetrovaní na niečo sa zabudlo v tých prvých ročníkoch, v prvých kontaktoch, ale nikdy sa mi nestal nejaký trapas. Občas moji spolužiaci hovoria, ja som veľmi ukecaný človek a niekedy, neviem, keď sa človeka pýtam, že či mu odchádza stolica, tak sa spýtam, že či kaká. Alebo vieš, že tak niekomu to príde vtipné. Zaujíma ma ešte, čo je tvoje moto alebo životné heslo, ktorým sa riadiš? Máš nejaké moto? To si sa ma pýtal, ja som ti aj nejaké povedal a ja som to aj zabudol, ale podľa mňa moto sa človeku mení. Neviem, či má niekto stále moto, ale ja vždycky mám nejakú takú myšlienku, ktorá na to obdobie je akurátna. Ale momentálne sa veľmi často mi ide hlavou to, čo povedala teraz Sára, moja žena. Budem parafrázovať, že je to
každá vec je, alebo všetko je to o tom, ako sa ty k tomu postavíš. Je to o tvojom postoji. Že, povedala mi to, keď som bol nejak strašne negatívne ladený, nič sa mi nechcelo, som minžoval a mi proste povedala, že je to o tom, jak sa k tomu postavíš, že ty sa k tomu nemôžeš stavať takto, ak sa budeš stavať k tým veciam takto, tak to proste nie je cesta, že treba mať k tomu dobrý postoj. A je to naozaj pravda. Ku všetkému sa môžeš postaviť dobre, až ku všetkému sa môžeš postaviť zle. Môžeš mať úplne zlý deň, už sa mi nestalo, že ma aj autobus oprskal, meškal som, nastúpil som na zlý vlak. Môžeš si povedať, ty kokčo, že to je zlý deň a teraz budem mať ešte horší deň a budem mať boleť brucho a nestihnem tamto ale môžeš si povedať, a čo, tak stáva sa a ďalší deň bude dobrý. A kto je tvojim vzorom v živote? Máš nejaký vzor? Mám veľa vzorov, na každý aspekt života. Napríklad v medicíne, alebo v osobných. Sarin Tatino je môj najväčší medicínsky vzor. On je lekár? On je lekár, on je primár nefrológie. On je niekto by povedal, že on je ten klasický doktor starej školy, ktorý vie tú klasickú veľkú internú, ktorý je tá veľká kapacita a zároveň je to veľmi vzdelaný človek v prvom rade, tak preto je veľký vzor, lebo je to veľmi vzdelaný, chytrý človek intelektuálne. Za druhé osobnostne je to najskromnejší a najpokornejší človek, ktorého poznám. Nepoznám nikoho skromnejšieho a pokojnejšieho. Aha. Ani pokojný. My chlapi nie sme pokojní, pokiaľ sme hladní. To je pravda. A zároveň je to aj veľmi silno veriaci človek, čiže aj vo viere je veľký vzor. Čiže to je môj veľký vzor. Čiže taký medicínsky aj ľudský vzor je Daniel. Zároveň môj tatino je môj veľký vzor. Takisto ľudský, s tým, ale trošku inak, skôr tou tvrdosťou a odhodlanosťou a zásadovosťou. Veď si veľmi zásadový človek, extrémne zásadový človek. Športové vzory to sme mali všetci, takže tak. Sarin Tatino, to je môj veľký vzor, taký lekár, tvrdý človek. Pozdravujem, ak bude niekedy počúvať tento podcast, tak ďakujem týmto mojim dvom otcom, tým dali najviac do života. Dobre. Ako zvládaš zatiaľ štúdium? Hovoril si, že moc si toho, nemal si veľa prehier a zlyhaní. A aké zameranie by si chcel si vybrať do budúcna, ak by si mal niečo vybrať už o 2 roky ťa to vlastne čaká? Tak keď sa to spýtaš nejakého študenta, tak sa to väčšinou mení, každý ti povie niečo iné každý rok. Ja by som bol prváku chce byť každý chirurg. Hej? No jasné, keď sa učíš tú anatómiu. Ale vieš čo, chirurg som nechcel byť nikdy. Aha. Možno v začiatkoch. Nie, chirurg nie. To sa mení. Aspoň u mňa to je tak, že príde nejaký predmet nový, ten ťa nadchne a skôr vyškrtávaš, čo robiť nechceš a zistíš, na čo máš talent, čo ti ide a čo si vieš predstaviť robiť kvantum času. U mňa veľmi nadchla radiológia, intervenčná radiológia. Máme perfektnú intervenčnú radiológiu u nás v Martine, sme naozaj nadúpaní. Oproti iným fakultám naozaj nás to drvia, u nás sa na tom škole lieta. To je peklo u nás, každý dá za pravdu, pozdravujem všetkých študentov Jesenovej lekárskej fakulty, ktorí majú radiológiu a gratulujem im. Takže ma to veľmi nadchlo, je to obor budúcnosti, intervenčná radiológia, ale tam je žiarenie. A pokiaľ tu nebude robotická intervenčná radiológia, tak to robiť nebudem. Rešpekt všetkým, ktorí to robia, mňa to odrádza. Ale nejak sa kryštalizujem na ten interný smer. Niečo interné, takže buď veľká interná Aroma veľmi zaujalo a Urgent ma extrémne baví. Pozdravujem doktora Žida, doktor Cyclist, ďakujem, že sa pri tebe môžem učiť, keď raz za čas prídem otrvať do služby na Urgent, interný Urgent, tak tam ma to veľmi ťahá. Hlavne preto asi, že tatino bol vojenský zdravotník na 5. pluku špeciálneho učenia, takže a ja som športoval, takže vlastne človek musí rozmýšľať, musí robiť rýchlo, správne, takže tak, ale uvidíme, niečo týmto smerom. Niečo Nevadí ti tá práca pod stresom, lebo na urgente by si mal vlastne dosť veľký stres a je to obrovská zodpovednosť
pre na život toho pacienta? Vieš čo, je určitá dávka stresu, ja potrebujem určitú dávku stresu. Ja som si rozpamätal na to kredo, čo som ti predtým povedal, že môj kľud je nekľud, ja neviem mať pokojný život, ja sa proste musím mať nejakú cestu, nejaký cieľ, niečo robiť. Keď to bol šport, bol to šport. Stával som pred tréningom, už pred tréningom som trénoval. Prišiel som na bazén ako s chlapcami, sme prišli skôr, cvičili sme, hej. Teraz je to škola a ja potrebujem cítiť nejaký nekľud. Potrebujem mať diskomfort, môj komfort je diskomfort. Proste, keď je všetko v pohode, tak svedomie hryze. A takže určitá dávka toho nekľudu na tom urgente mi vôbec nevadí. Práve, že kebyže tam je úplný kľud a mám toľko času so svojou vlastnou hlavou, tak sklznem do toho šprtať sa v blbostiach, nevýznamných veciach. A takto ma to núti byť veľmi efektívny. Veľmi rýchlo vyťahnuť vedomosť, použiť vedomosť a byť. A si taký prokrastinačný typ, keď hovoríš o tom strese? Alebo máš to všetko pekne nalinkované a máš dostatok času pred skúškou, alebo si to nechávaš na poslednú chvíľu? Pretože keď hovoríš, že nie, že ťa baví stres, ale musíš zažívať ten stres, tak čím to máš aj vlastne v učení pred skúškou? Ja mám rád kontinuálny stres. Nemám rád lebo ja mám pred skúškou niečo, čo sa volá stresová paralýza, čo sa mi stáva pred skúškou. Občas sa mi to stane aj pred nejakou kritickou situáciou v škole, ale nikdy sa mi to nestane. Ja som ako keby dva rozdielne ľudia, keď som pred pacientom a keď som na akademickej pôde. Ja to strašne vnímam, že keď som ako keby v úvodzovkách v škole, ale sme na klinike, ale sme v kolektíve spolužiakov, alebo je tam nejaký profák alebo doktor, tak častokrát mám veľký stres. Ale ak som s tým pacientom, to je v tej pozícii budúceho doktora medika, tak ako keby ma vymeníš. A tam ja nepocítim žiadny strach, žiadny stres, nič. Nič. Pred skúškou chytám paralýzu a ja nie som schopný väčšinou deň alebo 2 dní pred skúškou, niekedy až 3 dní pred skúškou človek len otvoriť knihu alebo nasúkať nejakú vedomosť do hlavy. Pokiaľ to není život zachraňujúci úkon, že mi ostala, ja neviem, že by som mal na skúšku iba 3 dní, alebo ja neviem. Takže ja sa učím kontinuálne vyvíjam na seba nátlak. Väčšina ľudí na konci zabere a ja na konci vypustím. Ja idem do hôr, ja idem na bicykel, ja 2 dní nič nerobím, ležím v posteli, spím pol dňa, že nie som schopný. Môj mozog to proste nedá. Deje sa mi to od tej skúšky z matematiky, proste ja paralýza a ja nepohnem. Ja do hlavy nedám nič, ani keby chcem. A nemáš taký nemáš taký ten pocit, že už vieš, že väčšina študentov sa ešte pred tou skúškou učí, deň napríklad, alebo noc, ty už vlastne sa neučíš, nemáš ten pocit, že náhodou by ti vypadli nejaké informácie, alebo že by si zabudol niečo. Ja viem, že si sa to učil samozrejme kontinuálne, ale či nemáš taký ten pocit v sebe, že ešte by som si mal niečo aspoň zopakovať na chvíľku, no. Občas sú to nejaké drobnosti, ale to je naozaj, že si pozerám, vieš čo, nie. Možno niekedy, keď je nejaká taká téma, ktorú neviem ani zabrnúť pred skúškou, že neviem si spomenúť ani na slovo, tak si to iba prečítam. A už sa mi 2-krát stalo, že som to vyťahol potom na skúške, alebo 3-krát dokonca. Že naozaj som si prečítal tú otázku a na skúške som to ťahal. Takže nie, nerobím to. Môj mozog to proste nedáva. Nie, kontinuálne. Ja keď viem, že mám skúšku vtedy a vtedy, tak sa nastavím a idem kontinuálne. Samozrejme, že sú nejaké výpadky, nedodržiavam počet strán, počet otázok, jak píla, ale väčšinou začnem v predstihu. Jasné. To je dobré, to je super. Ja som pravý opak, ja idem na poslednú chvíľu. Taký obdivujem. No ale potom máme viac vrások trošku a viac beďarov na riti. Čo pre teba znamená diskomfort? My už sme to trošku načrtli, ty si to už vlastne načrtol, ale ako vnímaš taký diskomfort? Zažíval si to na škole, zachádzaš do takých situácií, vyhľadávaš to? Vyhľadávam diskomfort. Diskomfort je to, čo ťa posúva dopredu. Ja veľmi rád, keď idem po ulici alebo stretnem človeka, ktorý sa sťažuje na všetko a nerobí preto nič, aby sa mu zlepšil život a chce sa mať iba dobre, tak proste si ho, že toto nechcem byť ja, že ja musím na sebe makať, ja musím vyvíjať tlak a správny tlak. Samozrejme, môžem to preháňať a diskomfort je môj komfort.
treba sa dostávať do tých situácií. Napríklad teraz sa učím EKGčka, že je mi veľmi nepríjemné, sú veľmi dve stránky anglické, kde sa dáva každý deň nejaké EKG. Je mi veľmi nepríjemné sa na to pozrieť. Každý medic sme sa učili EKGčko, čo z toho vieme? Nič. No, Každý rok sa učíš EKGčka, lebo stále to zabúdaš, samozrejme. No. A ja som si proste povedal, že pre moju prax je toto veľmi dôležité, či už budem robiť na urgente, či už budem robiť na internom, či už by som robil ARO, alebo hoci čo interné, ja to chcem vedieť. A teraz sa tomu idem exponovať. Každý deň sa na to pozriem, skúsim si to sám zhodnotiť, potom si pozriem komenty, pozriem si vysvetlenia, lebo však doktori to komentujú a je mi to veľmi nepríjemné, lebo musím sa do toho dokopať. Je mi to intelektuálne nepríjemné, lebo som sa to učil a nič si nepamätáš. Takže mám také oblasti, kde sa rád dostávam do diskomfortu, lebo viem, že to ma bude posúvať ďalej. Takže diskomfort je to, čo ťa posúva ďalej. Samozrejme, že nemôžeš ísť do extrému, lebo si človek, máš svoje iné potreby, potrebuješ spať, potrebuješ jesť, potrebuješ lásku, máš aj iné veci okrem medicíny, že? Potrebuješ si zarobiť aj nejaký peniaz okolo, ale treba sa dostať do toho diskomfortu. A zároveň som bol veľmi hamblivý človek a nerad som komunikoval s ľuďmi, ale ak v pozícii trénera som musel komunikovať s inými ľuďmi. Či už to boli decká, či už to boli iní tréneri, či to boli iné kluby, či sme boli v zahraničí. Ako 20-ročný som vycestoval do Paríža na turnaj s bandou 14-ročných športovcov. To som bol ja aj ešte jeden rodič. Takže diskomfort ma naučil veľkým komunikačným zručnostiam, ktoré využívam aj na poli medicíny. To bol dosť veľký vekový rozdiel, 20 až 14 rokov, no. To boli takí pubertiaci ešte, nie? Áno. Hej, boli. Pozdravujem chlapcov, ak to budú počúvať. Jasné. No áno, práve pre tých ľudí, ktorí nevedia zhruba, že čo je diskomfort, tak to môže byť hociaká neľahká situácia. Skrátka ráno, keď si dáš studenú sprchu, alebo sa prihovoríš niekomu cudziemu v meste, v obchode a tak. Čiže ono strašne veľa ľudí si to povie, že teraz je to niečo náročné, ale to dá sa začať úplne zľahka. A myslím si, že to by to mali ľudia využívať a vyhľadávať, pretože, jak hovoríš, diskomfort je tvoj komfort, no a potom sa to stane trošku komfortnejším. Kedy si začal možno a v ktorom ročníku? Tak ja som začal pracovať už predtým, ako som nastúpila medicínu, lebo vlastne ja som celý život bol, od základnej školy som išiel vlastne na strednú školu na Intrak do Košíc. Tam sme dostávali niečo za šport, ale k tej medicíne, no jasné, ja som sa pripravil na prijímačky, potreboval som platiť doučko. Veľká rada študentom, ktorí sa chcú dostať na medicínu, svojou hlavou to dá niekto, ale veľa ľudí potrebuje usmerniť a doučovanie sú veľmi, veľmi dobré, takže treba ísť na dobré doučovanie a to stojí peniaze a nechcel som iba, aby to ťahali naši, takže išiel som robiť. V Žiline bol ešte vtedy dosť veľký vodnopolový klub. Môj tatino tam robil trénera spolu s ďalšími dvomi trénermi. Takže ako bývalý extraligový hráč som mal chuť a bol to spôsob zárobku, ktorý ma nezaťažoval nejako. Takže išiel som robiť trénera a toho som robil ďalšie 3 roky. Čiže medicínu, to je ten multirok. Potom prvý, druhý až myslím si, že až do 3. ročníka medicíny som mal zmluvu s klubom. Je myslím, že dobrovoľnícka zmluva, alebo takto, nebol to čiastočný úväzok ani plný úväzok. Takže dá sa pracovať, aspoň ja pracujem stále teraz. Teraz dávam individuálne hodiny plávania, čiže stále sa hýbem v tom svojom fachu vodnom, takže dá sa, určite sa dá. A sú aj ľudia na našej škole, ktorí pracujú napríklad v knižnici, knihkupectve, v kaviarniach, takže dá sa. Jasné, super. Ako popri medicíne je to trošku náročnejšie, hlavne asi v tých prvých ročníkoch, to sa zhodneme na tom, ale samozrejme je to určite o prioritách. Aké sú tvoje rutiny, zvyky celkovo, alebo napríklad pred skúškou? Máš nejaké rutiny, zvyky, čo robíš každý deň, alebo čo robíš pred každou skúškou, pred každým nejakým väčšou skúškou, či to je v škole, alebo v živote, šport, čokoľvek? Nejaké rutiny, zvyky, snažím sa športovať, pokiaľ to ide.
behať, plávať, vetovať si hlavu, keď to ide. Aj keď to nejde, tak sa snažím si spomenúť, že ono to ide. Hej, nezapadnú do tej bubliny. Fú, nejaké zvyky. Aha. Odmeňovať sa jedlom. Veľmi rád sa odmeňujem jedlom. Veľmi rád. To vidím úsmev na tvojej tvári, že máš pochopenie. Máš pochopenie. Takže veľmi rád sa odmeňujem. Po každej skúške do dobrej reštaurácie a zapíjaš alebo odmeňuješ sa aj po neúspechoch? Máš nejaký neúspech? Ja nemám neúspechy kvôli medicíny. Ja aj vlastne som zabudol. No. Ale vieš čo, ono je to dané, to aby keď toto niekto bude počúvať, aby niekto si nemyslel, že som nejaký egoista, ale je dôležité povedať, nie je skúška ako skúška, nie je skúšajúci ako skúšajúci. A ja som dostal okno, ale mal som šťastie, spomenul som si, ale jednoducho sa dá vyletiť. To neznamená, že ste niekto horší, ale ja som mal šťastie, aj som drel a proste to vyšlo. Hej, to vôbec nie je tak, hej. Keď niekto chce, tak ťa vyhodí. Ale odmenujem sa stále, ale ja sa odmenujem aj počas skúškového, že ja si doprajem. Jedlo je, my so starou minieme dosť veľa peňazí na jedlo. Je to jedna z tých radostí života, lebo jak som mal 2 operácie brušnej dutiny, tak ja som pochudol 10 kg. Dreny trčali kade tade, dlho som nemohol jesť. Ja si pamätám, ako som prvýkrát po 2 týždňoch na infúzkach proste prvýkrát dal do úst normálne jedlo. Kokšo, keď som dal do úst melón alebo ananás, kokšo, to bola explózia. A odvtedy je jedlo ja sa odmením aj každý večer po učení. Keď si dá dobré jedlo, dobrá večera, to je u mňa základ. Dobrá večera. Roztancoval si dopaminové receptory potom, keď si nemohol jesť, že? Lebo to je presne tak, že my sme na to úplne zvyknutí, že máme všetko, máme dostatok jedla, ale skús si odoprieť na týždeň alebo na 2 týždne jedlo a potom zrazu tvoje dopaminové receptory sú... Hej, ale vieš čo, ja by som nepovedal, že je to iba na úrovni, keď zabrneme trošku do neurológie, nie je to iba na úrovni dopaminových receptorov, ale ja si myslím, že keď človek zažije nejakú takú ťažkú situáciu, alebo nejakú krízu, tak okrem takýchto jednoduchých transmisí sa určite zmení veľké množstvo okruhov a zmení sa možno aj nejaká časť tvojej osobnosti. A mne sa to akorát v tomto zapísalo, že nie je to, že idem si zabehať, mám dobrý pocit, ale je to dobré jedlo je súčasť môjho života. Rozumiem. Ako ste sa spoznali so svojou priateľkou, ktorá takisto študovala medicínu, už teraz je vlastne doktorka, jak si spomínal? Je pravda, že ve dvou se to táhne líp, ako Česi hovoria? Je to absolútna pravda. Neviem si predstaviť, že by som mal doma niekoho, kto není v medicíne. Jednak by nechápal to kvantum času, čo človek stráví v robote alebo za knihami. To je prvá vec. Druhá vec je, človek nechápe ten stres, ktorý človek zažíva, či už na škole alebo v praxi. Takže to vzájomné pochopenie je tu obrovské. Takže je to veľká pomoc. Ako sme sa spoznali? Spoznali sme sa úplne náhodou. Bol som tuto ešte v Žiline, ešte keď som chodil do Prahy. Oslavovali sme moje narodeniny, myslím, alebo kamarátové narodeniny v jednom podniku. V tom podniku bola akcia, ktorá bola platená. Vybral sa vstup a ten vstup dávalo také pekné dievča, dalo ti náramok, keď si zaplatil a ja som v tom opojení, v ebriete som si myslel, že to je Sára, akože veľmi sa mi páčilo to dievča a potom som scrolloval sociálne siete neskôr a som si ju pridal, alebo ona si pridala mňa. A ja som si myslel, že to je ona. Tak my si začali písať a ja som vtedy študoval ešte v Prahe a nejak sme si písali, potom sme sa stretli a išlo to ruka v ruke, že spolu začali chodiť a nakoniec to vyplynulo, že ona to vôbec nebola, že to bol niekto úplne iný. A ja som si proste pridal random človeka do priateľov, alebo ona mňa, to už neviem, a úplne random sme si začali písať, že to proste nebola ona. Tak to je zaujímavý príbeh. Sara so mnou ani nechcela ísť prvýkrát v živote von, ale jej kamarátka jej povedala, nejak ju presvedčila, povedala, že mám pekný úsmev, myslím. Inak so mnou nechcela ísť von. Jasne. A z čoho si bol tak najviac sklamaný? Je niečo, čo z duše nenávidíš na tej medicíne, lekároch, systéme a odradzuje ťa to od povolania? Hej, tak každý deň sa nájde niečo. Začnem asi, nechcem znieť pragmaticky, ale
učenie anatómie. Niekedy v tej škole trávime veľa času. Slovenské školstvo je pozadu. Prednášky. Aj české. Nie prednášky. Vieš čo, lebo každý človek sa učí úplne inak. Ja to vidím. Je koľko ľudí, toľko chutí. Každý sa učíme úplne inak. Mne vôbec nevyhovuje, keď mám sedieť na prednáške, ktorú prednáša človek, ktorý tam monotónnym hlasom hovorí 2 hodiny, nepoviete ani jednu zaujímavú informáciu. Zároveň mám veľmi veľa z toho, keď ten človek to prednáša s radosťou, je tam entuziasmus a zaujme ma. Tá forma je dôležitá a ten obsah je druhoradý. Ďalšia vec, niekto sa učí, prečíta si, hej, vie. Niekto sa pozrie na obrázky a vie. Hej. Takže vôbec mi príde, úplne nelogické že 100 ľudí musí robiť to isté. Musí prísť na tú prednášku, musí prísť na to cviku. Korona bola pre mňa úplným požehnaním. Ja som si mohol robiť veci, ak chcem. Niečo som si prečítal z knihy, pozrel som si videjka, nemusel som... Čo mi dá to, keď idem na cviko z anatómie, keď nerežem do kadávru, tak pozerám slajdy. To isté môže byť prednáška. Na čom je prednáška? V dnešnej dobe sú aplikácie, 3D aplikácie, 3D okuliare. Ty si vieš, keď som sa učil anatómiu, tak prečítal som si, zapol som si aplikáciu a pozeral som si to, vieš. A dalo mi to 100-krát viac, keď človek musí zabiť čas niekde. Tiež som využíval tú aplikáciu, neviem už, jak sa volá, alebo v prehliadači, keď si to zapneš, no a máš tam vlastne celú štruktúru toho tela, všetky časti, kosti, svaly a bolo to super. Ale samozrejme knižka, takisto niekto je stará škola a používa len knižky, chápem. Tá plasticita, tá flexibilita. Takže to by som viacej uvítal. To mi veľmi vadilo na tých predklinických predmetoch a na tých teoretických, že človeku nie sú ponúknuté možnosti, alebo tá voľnosť tam, neviem, či nedôvera voči študentom, alebo neskúsenosť. Ale napríklad viem, kamarátka už doštudovala chémiu v Anglicku na University of London a oni vôbec nemuseli mať dochádzku na prednáška. Kto chcel prišiel, ale ono sa to aj nahrávalo. Mohol si vybrať, vieš. Dôležité je to, že prídeš na skúšku a vieš. To už ako sa ty k tomu dostaneš, to v dnešnej dobe by malo byť nechané na študentoch. Keď už študuješ vysokú školu, nech sa učíš tak, aby si vedel. Zase na druhej strane, mne ešte otec hovoril, že keď chodil na vysokú školu, takže oni mali povinné prednášky, respektíve tí, ktorí chodili na prednášky, tak mali nejaké benefity potom pri skúške a všimli si, že chodili na prednášky a tie skúšky už potom dostali ľahšie. Ale viem, že na niektorých vysokých školách aj na Slovensku sú povinné prednášky a musia ťa zapisovať. Ja som ešte ten šťastný človek, že na tie prednášky nemusím chodiť a nikto ma nemusí zapisovať a nemáme to povinné. Moja posledná otázka na teba. Máš niečo, čo by si chcel odkázať poslucháčom tohto podcastu, Večný študent? Večný študenti, majte správne vzory, hľadajte správne vzory, inšpirujte sa správnymi vzormi, nasledujte cesty tých ľudí, ktorí dosiahli úspech a nezabudnite oddychovať, pretože oddych, či už pri športe alebo pri štúdiu, je rovnako dôležitá časť úspechu. Nedá sa iba tlačiť na plyn, takže choďte na to pivo, choďte si zarobiť peniaze, nájdite si frajerky a neexistujú známky A, B, C, D, E, ale iba prešiel alebo FX. Pokiaľ to nepotrebuješ k životu štipendium, tak naozaj známka neznamená nič. Absolútne nič. Nestresujte sa s tým. Nech sú vedomosti vaša radosť a oddychujte. Oddychujte a makajte. Super. Ďakujem ti za tvoje slova. Snaď to nebolo úplne vyčerpávajúce. A ďakujem ti, Maťo, za tvoj čas, že sme si mohli takto krásne pokecať. Prajem ti, nech sa ti darí. Ďakujem, Roli. Aj tebe nech sa darí. A hlavne nech sme všetci zdraví. Díky moc. A vy, milí posluchači, ak vás to svojím spôsobom obohatilo, alebo poznáte niekoho, kto by sa hodil medzi nás, večných študentov, dajte mi určite vedieť. Nezabudnite nás sledovať na Instagrame vecnystudent.podcast. Majte sa krásne, skladajte básne a niekedy příště. Ahoj. What you'll see is the worst me, not the last of my time.